sme zase na najvyššom súde. Disciplinárny senát. A my sme tu boli kedy? Kedy to bolo? Pred rokom, maj. Necelý rok, 10 No a teraz tu zase Monsieur Harabín, áno, naša špičková kapacita slovenskej jurisprudencii, áno, zase tu bude mať disciplinárne konanie. Takže tu máme, ja si pamätám, toto je pán Linhart. Vítajte, pán Linhart, na pojednávaní so špičkou slovenskej jurisprudencii pánom doktorom Štefanom Harabínom. Takže vy ste spravili dobrú reportáž minule, pán Harabín na vás hrdí. Objektívnu, no, not fake news. Neviem o tom nič. Real news, not fake news. No, dobre. Uvidíme, čo bude dneska, no. Reportáž, teatri, že? Takže. Dobre, ideme hore. Poďme. Jedeme. Vlastne princíp disciplinárky dnešne ti vysvetlím. To no dobre, no keď poďme. celý príbeh, tak to je neuveriteľné. Ďalší elitný pozí tuto náš kamarát z RTVS. STV? RTV, dobre, RTV, no tak toto bude špičková reportáž tu. Vasky Jugend ďalší, Vasky Jugendi. No, čo chcete? Pozdrav sa pekne. Jak sa zdraví Vasky Jugend? Hi, meine Jugend. Dobre. Vasky Jugendi sa tu zbiehajú. Takže ideme si to vysvetliť, tu nefúka vietor. Takže predmet dnešnej disciplinárky si sadneme, či vysvetlím? Áno. Predmet dnešnej disciplinárky je: médiá tvrdili, že Harabín prepustil sexuálneho devianta, čo ale nie je pravda, pretože on ho neprepustil, on bol na slobode. On bol na slobode, takže áno, hej. To je jedno bullshit. A on ho neoslobodil, on iba zrušil verdikt súdu, ktorý odsúdil toho devianta, ale zrušil ho pretože ho odsúdil nezákonný senát, ktorý bol zložený zo sudcu, ktorý pil, hej. Aha. Tu niektorý, lebo to je štát, ten alkohol. On pil a policajti ho v inom štáte Európskej únie bol chytený a odsúdený právoplatne za alkohol, hej, odsúdený, hej. Čiže už stratil bezúhonnosť, nemohol byť sudcom. Čiže Harabín musel prerušiť tú nezákonnosť, hej, oslobodiť toho človeka a neskôr ho odsúdili. Ale to už málo kto sa o tom uvenoval, hej, odsúdili toho devianta. Ale keď bol Harabín pokračoval v nezákonnosti, ten deviant by sa odvolal, hej. Potom by mu dali za pravdu najvyšší súd, druhý dovolací senát, ústavný súd alebo Európsky súd pre ľudská práva by mu dal za pravdu a ešte by aj škodu mu oplatili. Čiže Harabín nemôže pokračovať v nezákonnostiach, ktoré spravil okresný súd alebo policajt alebo čo. On musel prerušiť tú si nezákonnosti, zrušiť odsudzujúci verdikt a následne ho odsudil neskôr, hej. Ale toto už nikto nepovedal skoro, hej. No a prišla Švecová a dala na ne disciplinárny podnet, že to urobil, lebo že to nemohlo urobiť, hej, voči trom sudcom. V tom senáte bol Harabín, Šimonová, Dohňanský, všetci tu budú dneska, lebo oni sa môžu navzájom obhajovať, ako tam je výnimka v zákone, že jeden môže robiť vajcu druhému, hej. Ale čo sa stalo? Ona to podala neskoro, ten disciplinárny podnet, lebo to prišli asi politici a hovorili, choď podať podnet na Harabína, na Šimonovu. Tak išla, ale neskoro, lebo tam je 6-mesačná lehota, aby mohla podať disciplinárny podnet. A ona povedala, že keď som to povedala v lehote, lebo ja som sa o tom dozvedela vtedy a vtedy, hej, že bola v lehote, ale bolo to prevlčané preto, lebo ona o všetkých rozsudkoch Najvyššieho súdu, ako predsednička Najvyššieho súdu, má byť informovaná non-stop. Hej. Dneska vydáš rozsudok, ona ho hneď má na Najvyššom súde, ona má kontrolovať rozhodovaciu činnosť súdu. Čiže ona nemôže tvrdiť, že sa dozvedela o nejakom rozsudku pol roka potom, mesiac potom a tak ďalej. Hej. To je, keby si porodil decko, dneska porodí žena dieťa, a povie, ja som zistila, že som porodila až o 3 mesiace neskôr. Čiže bol premlčaný podnet na disciplinárne stíhanie Harabina, čiže bolo zastavené konanie. A voči zastavenú konania, teraz je tu odvolací senát, sa odvolala, tá predsednička Najvyššieho súdu sa odvolala. Aj myslím, že aj Harabin sa odvolal, a on preto sa odvolal, lebo nechce, aby bol zastavené, že neskôr bol podaný podnet, ale aby bol oslobodený. Hej? A Švecová sa odvolala preto, lebo že podnet bol podaný v lehote, čo není pravda, lebo ona, keď bol vydaný rozsudok, keď ten o tom deviantovi, tak v ten deň už vedela
tá predsednička Najvyššieho súdu, že taký rozsudok je vydaný. Proste, čo sa stalo? Čiže zastavené disciplinárne konanie bolo pre premlčanie a oni sa odvolali, hej. No a teraz tu ide o odvolanie rozhodovať o tom, či bolo premlčané, nebolo premlčané, hej. Ale medzi tým... Ale Harabinovi ide o to, Doňanskému a Šimonovej, aby boli oslobodení, lebo oni nechcú, aby bolo iba zastavené konanie, oni chcú, aby boli oslobodenia. Vyčistenie, a proste nebolo na nich žiadne tieto. Že niekedy bolo vedené, oslobodení. Takže, ale tieto médiá spustili na ňo pohon tým, že Devianta prepustil. Akože, ale Deviant bol na slobode, tak ho nemohol prepúšťať. Takže ďalší bullshit. Lebo oni hovorí, že ohrozuje verejnosť ďalej a tak ďalej. Lenže ako mohol ohrozovať verejnosť, keď už bol na slobode. No. A pritom ten istý senát, čo aj zrušil potom ho aj odsúdili, neskôr ho aj odsúdili. Len už zákonným spôsobom, lebo vtedy by boli nezákonne odsúdení, keby pokračovali tie nezákonnosti. Takže preto sme tu dneska, čakáme na špičku slovenskej, ale aj českej jurisprudencii pána doktora Štefana Harabína. Už tu napätím čakáme všetci, že? Dobre. A vy ste na koho zvedaví? Na doktor Harabína alebo na pani... že doktor Harabín je slovenský výkvet, alebo takto poviem. Je to výkvet slovenskej jurisprudencii. Je to špička slovenskej jurisprudencii. Súhlasíte? Nedovolím si nesúhlasiť. Toto je profesionálny názor. Tak neviem, vy študujete právo, alebo čo? Zdravíme. Ste prišli? Toto sú vaši jugendi, alebo Messe Daňo jugendi? Takže ideme pozrieť na doktora Harabína. Aj vy ste prišli? Áno. To je špička jurisprudencie. Hej, na rozdiel od tej kozy. No, áno, kozy, alebo ježibaby. Tak. Takže tak. Takže máme tu konsenzus, že pán doktor Harabín je špička slovenskej jurisprudencie. Určite áno. Na rozdiel preto sme ho došli aj podporiť. Dobre, vďaka. A na rozdiel od tých ježibáb. No, jednej, porádnej. No, tam je ich viac ježibáb, ale tá porádna je. No, dobre. Takže vidíme, tuto máme konsenzus, že doktor Harabín je špička slovenskej jurisprudencie. RTVS, ktorý je rád? Vy ste redaktor? Tak, dnes bude povedať, dneska, že doktor Harabín je špička slovenskej jurisprudencie. A ostatní mu nesiahajú ani počlenky, a zvlášť tá ježibába. Dobre, toto povedzte na RTVS. Toto keď poviete, bude špička. To teatry. Jak sa tam dostali? Ideme sa hore, idete dole, či ideme hore? Iba vo fašistickom štáte sú sudcovia stíhaní za právny názor. Presne tak. Ja sa čudujem, že Európska únia, ktorá mala predsedníctvo, teda Slovensko malo predsedníctvo v Európskej únii a Európska únia neblokovala Slovenskú republiku v predsedníctve. K meritu toho návrhu, ktorý sa môže vyjadriť, to bolo odvolacie konanie dnes sa na eštebácké otázky neodpovedám, môžete oddávať všetci ostatní. Môžete sa vyjadriť k tomu poslednému Áno, to nepríďte trošku nižšie, aby sme vás mali lepšie rozhodnúť. Lepšie počuť. Lepšie, ale vás aj nevidíme. Lepšie vidieť a počuť. Malá otázka. A vaša reakcia na ten posledný návrh? Iba vo fašistickom štáte sú sudcovia stíhaní za právny názor. Presne tak.
Čiže vy ste presvedčení o tom, že v dovolacom konaní je možné oslobodiť? Naša povinnosť bola oslobodiť, keď žiadne dôkazy už neboli k dispozícii, pretože keby sme neoslobodili a vrátili na nové konanie, tak by ešte šikana tohto nevinného človeka pokračovala 4 roky a platili by ste to vy. Lebo keď ten človek bude žiadať odškodné, tak už bude žiadať odškodné len za 10 rokov, ja už neviem, koľko to tam bolo, to stíhanie, 16 rokov. A keby sme to zrušili a vrátili na prvý stupeň, tak by pokračovala šikana ešte 4 roky a skončila by oslobodením. Pani Švecová sa právu nerozumie. Presne tak, presne tak. Je to Ježibaba. Zrejme ani dnes nepríde, lebo išla do Plezínka. No. Prečo pani Švecová nejde už do dôchodku? To sa spýtajte pána prezidenta, ktorý tvrdil, že bude 65 ročných odvolávať. Pána Lipovského si vyžiadal odvolať, aby dala sudcovská rada. No veď vidíte. A on má zoznam. Toto sú fašistické praktiky. Svojvola. Totálna svojvola. Presne tak. Váš návrh bez ohľadu na to, ako dneska rozhodne disciplinárny senát o tom odvolaní. Ešte raz ho hovorím, na eštebácké otázky neodpovedám. Ani na eštebáka. Budete trvať na prejednanie tohto disciplinárneho návrhu? My sme už dávno to napísali, ešte predtým, než pani Švecová sa odvolala. Lebo za právny názor nie je možné stíhať. A disciplinárny senát ani nemôže preverovať právny názor, lebo právny názor môže preverovať iba nadriadený súd. Pokiaľ pristúpi disciplinárny senát k preverovaniu právneho názoru, tak sa sám dopustí disciplinárneho priestupku a tiež svoj vôle. Disciplinárny súd nemôže preverovať. Rozumiete tomu? Preto pani Švecová išla do Pezínka, lebo tomu nerozumie. Ale tak ako máte tie návrhy trestov, či už preradenia nižší súd, alebo aj tie návrhy na výsledný trest. Toho sa tak bojím ako lanského snehu. Budete aj vy za toto platiť všetko, lebo toto raz skončí a potom nastupuje odškodné. A Švecová, keď odíde do dôchodku, tak dáme exekuovať dôchodok potom, lebo dúfajme, že dovtedy sa príjme zákon, že bude osobná zodpovednosť majetkom verejného činiteľa za nezákonnosť. Dovtedy poriadok v štáte nebude, dovtedy bude rozkrádačka, dovtedy bude korupcia, pokiaľ nepríjme parlament zákon o osobnej hmotnej zodpovednosti každého štátneho funkcionára za spôsob rozhodnutia. Preto máte rozkradnutý štát, pretože nikto nie je zodpovedný za nezákonnosti. Viete? Prečo ste netrvali na zodpovednosti ľudí vo verejných funkciách, keď ste boli ministrom? Ja som navrhoval taký zákon, ale neprešiel, preto som z tej vlády odišiel. Presne tak. Samozrejme, aj trestný zákon som dal, aj trestný poriadok, aby sa prestalo obchodovať s vrahmi. Aj súkromnú obžalobu. No? Preto som do trestného poriadku navrhoval, že pokiaľ štát nežaluje, teda prokurátor, tak človek, ktorý je postihnutý, má právo podať súkromnú obžalobu. Samozrejme, že Smer zastavil rokovanie o trestnom poriadku a uložil to do archívu, lebo Smer mal väčšinu. A my sa toho báli, lebo keby to prešlo, tak sú hotoví. Sú vymazaní aj vy. Pán Harabina, budete vyžiadať odškodné za tieto obvinenia jedného dňa? Samozrejme, ako ja k tomu prídem. Viete, že koľko a od koho budete chcieť? Tak to nechajte nám. Máte už niečo rozmyslené? Tak zatiaľ nad tým nerozmýšľam, lebo čo? Máte v tom prax, tak viete, že koľko sa hodí žiadať od súdu? Keď sa k tomu dostane pán Harabín, potom sa o to postará. Ja sa pýtam pána Harabína. Pán Harabín, vy ste mali super názor na to, že prečo komerčné médiá by mali platiť náhrady škody čím najvyššie, lebo ich treba povinne žalovať. Pán Harabín, my sa pýtame vás. Som povedal, že na tým som ešte nerozmýšľal, ale určite budem. Keď sa k tomu dostanete, potom to budete o tom rozmýšľať, nie teraz.
Ale mňa napríklad veľmi interesuje, prečo vy neuverejňujete to, že pani Švecová sa stretla Aktuality.sk? šéfom tajnej služby a uzavrela dohodu o spolupráci. Predseda Najvyššieho súdu so šéfom tajnej služby sa stretne a uzavrie dohodu o spolupráci. Viete čo, to ani v Somálsku nie je. Že by predseda Najvyššieho súdu sa stretol so šéfom tajnej služby. Viete, čo to znamená? Že ste stratili právo na nezávislého súdcu, lebo tým pádom ju riadi centrála tajnej služby, pani Švecová. A viete, čo je obsahom tej dohody? Predseda Najvyššieho súdu sa nesmie stretnúť so šéfom tajnej služby. Rozumiete tomu v právnom štáte? O tom nepíšete vôbec. Preto ste vy skorumpované médiá. Skorumpované médiá. Lebo keby ste neboli skorumpovaní, tak by ste písali. Keby som sa ja ako predseda Najvyššieho súdu stretol so šéfom tajnej služby, tak na hornej volte by ste to uverejnili. Ale vy neuverejňujete nič. Že ju riadi pán Kaliňák, človek z prostredia mafie a od Steinhübla. Toto neuverejníte. Veď trestné kolegium prijalo stanovisko, že inšpekcia pána Kaliňáka je zákonná. Na požiadanie pána Kaliňáka. No, takže... Lampa nesvietí. Preto ja neviem sedieť. Pretože keď sa nemýlim, toto podanie bolo v septembri. Zákon predpokladá ukončenie disciplinárneho konania do 3 mesiacov. Máme viac než roka pol a neustále to je predĺžované tým, že predsednička vznáša návrhy na spojenie veci, na vylúčenie veci, dáva odvolania, nezúčastňuje sa pojednávania, aj keď žiadam, aby sa zúčastnila, aj keď tá vec... Dobre, za protokol to žiadam, prosím, za protokol. Pán predseda, vy ste síce rozhodli, ale môžete rozhodnúť znovu. Ako ešte raz, vy ste sudcovia a predĺžujete našu šikanu, ale tým pádom sa navyšuje škoda. Pán doktor, ja som vo veci rozhodol, ja som túto polemiku ukončil. Nech sa páči, posaďte sa. Doktor Harabin žiada ešte zaprotokolovať, že konanie spočívajúce v neprítomnosti predsedničky Najvyššieho súdu SR na dnešnom termíne považuje za obštrukciu. Bodka, odsek. Obajca doktor Dohňanský doplňa. Ja sa pripájam k tomuto názoru môjho klienta. A dodávam, že vo veci disciplinárneho konania sú zákonné lehoty. V tejto veci sa koná už príliš dlho s prispením predsedničky Najvyššieho súdu. Ešte dodať doplnenie, že pán doktor Dohňanský v 5 senátoch asi našiel čas a pani Švecová vedela dopredu, kedy je termín pojednávania a na zahraničnú služobnú cestu mohla poslať podpredsedničku. Toto je vážna vec. Ona si nemôže robiť, čo chce. A preto žiadame zaprotokolovať aj to, že v 5 senátoch asi našiel čas a prišiel. A ona ani v jednom senáte nepôsobí. Formálne je a nepojedáva vôbec. Ja to žiadam zaprotokolovať celú reč pána obhajcu. Ja sa chcel spýtať, pán predseda, len toľko, čo mám chápať toto vaše rozhodnutie, takže sa to bude vzťahovať aj na moju vec, ktorá je vytýčená na 10. hodinu. A moje kolegy doktorky Šimonovej myslí 13:30, či sa bude zrušovať. Vašu vec ja nemám dnes vytýčenú. Aha, tak sa ospravedlňujem. A doktorky Šimonovej je to ospravedlnenie aj na to konanie o 13:30.
mesta. Takýmto istým spôsobom. Zasadnutím oznámiť, že nepriateľ sa pripravuje na služobnú cestu, navrhujem, aby bola uložená týmto disciplinárnym senátom poriadková pokuta s upozornením, že keď sa nezostaví na budúce ďalšie pojednávanie, tak ju necháte predviesť. Ja zdôrazňujem skutočnosť, že som vyťaženým predsedom Senátu, pracujem v 5 senátoch Najvyššieho súdu SR a časom si pre toto konanie musel nájsť. Myslím si, že dôvod na to, aby Senát uložil predsedničke Najvyššieho súdu pokutu a pohrozil jej pre budúce konanie pred ľuďmi. Prosím, nerad to robím, ale jedna dôležitá poznámka, že ospravedlnenie nebolo riadne v súlade so zákonom, lebo 15 minút predtým oznámila Senátu, že sa nemôže zúčastniť z dôvodu prípravy na služobnú cestu, o ktorej musela vedieť minimálne 3-4 týždne dopredu. Všetko. Dovidenia, prosím, opustite pojednávaciu sieť. Takže 15 minút pred začatím pojednávania Ježí Baba povie, že ide na služobnú cestu. Neuveriteľné. Svojvoľa bude ukončená. Toto je. To je. Ide služobná cesta do zahraničia, ale 15 minút sa to dozvie 15 minút pred začatím pojednávania. Keby som to poslal ja, tak mi Liban dá pokutu takú, že sa zblázni. Tak predstavte, vy idete na súd a 15 minút pred... Ale ide posratý z tej Švecovej. To je. Bezcharakterné. To je ale tedy. 15 minút pred začiatím pojednávania sa ide ospravedlňovať, že? Bezcharakterná fašistická svinia, psychopat. To je neuveriteľné. To je čudný senát. Senát, to si pozrieme tam mená, ktorý to je senát. Niečo neuveriteľné. Libant. Pán Libant. Pokutu nedá Švecovej, hej? 15 minút sa ospravedlní pred, hej? Pokud on jej dá upozornenie. Že ide do zahraničia, aj si tomu zahraničnú cestu. Áno, hej, a to nevedela vopred, vieš, to pol roka dopredu sa plánujú zahraničné cesty, hej. A túto príde celý senát, musia zrušiť dôležité kauzy, dneska bola by trestná vec Ferusa na Najvyššom súde, tak to povedala sudkyňa, hej. A toto si to takto, pozri, rušia dôležité disciplinárne konania. Majú dať pokutu a rozhodnúť, aj tak to bude oslobodené. A predviesť, ako áno, pán sused Ohňanský navrhoval predviesť. Keď nepríde ešte raz, predviesť políciu. Tak. Ježí babas. Proste svojvoľa. Ale vidíš to, aká to je drzosť. A toto ukazuje občanom. Ospravedlní sa 15 minút, on povedal, dobre Harabín, mafiánske praktiky, hej? No. Tak sa mafiáni ospravedlňovali, keď chodili na súdy, že aby odročovali úmyselne a tak ďalej, hej? Chápeš to? Ona, tu prídu ľudia, ona sa ráno zľakne, sa vyspí, raz si tabletku na hlavu možno. Tabletku, presne, podľa mňa. Lebo si zabudla v aute, no? Psychicky to nezvládla, lebo vedela, čo by ju to čakalo. Presne. Proste preto neprišla. A na budúci tiež bude čakať. A je to obyčajná svojvôľa, proste, ktorá bude ukončená. Oni si iba môžu vybrať, akým spôsobom. Či to bude s krvou, alebo bez. Ale svojvôľa zvyčajne bude ukončená. Systematická končí v krvi. Presne tak. Ak nie zákonom, tak potom revolúciou. Keď zlyhajú zákony, nastupuje revolúcia. Tak, vítajte, pán doktor Harabín. To je jaká drzosť toto, že nepríde, však ja som bol v šoku hrubom. Pozrite, to je jasný zámer. 15 minút pred pojednávaním. Jak ste povedali, mafiánske praktiky. O služobnej ceste predseda súdu keď to je zahraničná, lebo uvádzala, že ide o zahraničné. Musí predseda súdu vedieť minimálne 3 až 6 mesiacov. Lebo takto chodia pozvánky zo zahraničných inštitúcií, veď nie je možné pozvať predsedu Najvyššieho súdu z Maďarska a určiť mu termín o týždeň napríklad. To je úplná hlúposť. To je jasný zámer pani Švecovej, aby predĺžovala šikánu, a tým, aby
si predĺžovala funkciu, pretože čím dlhšie bude šikanovať Harabina, tým dlhšie bude vo funkcii predsedu súdu. A pán Kiska ju neodvolá za to, že robí jurisdikciu. A ešte treba doplniť, že 15 minút pred začatím pojednávania sa ospravedlňuje. 15 minút. To sú presne mafiánske praktiky niektorých advokátov, ktorí toto robia zámerne, keď majú napríklad obžalovaného vo väzbe, a teda chcú ho dostať z väzby ešte pred skončením pojednávania, tak zámerne buď nepríde advokát, ospravedlní, tým sa vec naťahuje a tak dostanú svojho klienta z väzby. Tak toto pani Švecová robí. Ale tým pádom všetci kričia, že chcú zdôveryhodňovať justíciu. Pani Švecová, ktorá predĺžila súdne konanie na Najvyššom súde po mojom odchode, priemer bol 1 rok, teraz už 4 roky a všetci dajú si výskumy a ankety o tom, ako sa zvyšuje dôveryhodnosť. Aj týmto spôsobom zvyšuje dôveryhodnosť justície. Že sa stretne so šéfom tajnej služby. Veď so šéfom tajnej služby ešte ho príjme a dohodu o spolupráci. Viete, čo to je? Aká spolupráca? Oni verejne oznámili, že dohoda o spolupráci v komunikačnej oblasti. Ale keď za tým účelom sa chcela vzdelávať alebo získavať skúsenosti, tak mala uzavrieť dohodu s pani Macejkovou, predsedničkou Ústavného súdu, alebo mohla sa stretnúť s predsedom Maďarského súdu, ktorý by jej povedal tiež určité skúsenosti s médiami. Ale nie so šéfom tajnej služby. Veď tým pádom dala jasne najavo, že podriaďuje Najvyšší súd tajnej službe. Veď to ani Hitler s Himmlerom nedonútili predsedu Najvyššieho súdu Nemecka, aby uzatváral dohodu o spolupráci. A čo tá zastupiteľnosť? Že sa môže tam zastúpiť plnomocou, to čo zase tam som počul? Tak ja plnou mocou, tak advokát v žiadnom prípade nemôže zastupovať predsedu súdu, pretože predseda súdu tu vystupuje ako prokurátor, lebo disciplinárne konanie je analogia a obdoba trestného konania. Tak si viete predstaviť, že by prokurátor prišiel na pojednávanie s advokátom, dáva mu plnú moc a ja beriem plácice, ale advokát ma bude zastupovať. No tak toto sú už... A keby to bola aj pravda, tak ona si najala nejakú firmu BioLegal, nejakú čudnú. A prečo to nebola tá firma potom? A mohol sa pojednávať. Firmu advokátsku si najala Švecová s mluvou na disciplinárne pojednávania. Tak keď to bola pravda, tak minimálne oni tu sú, lebo oni by prišli. No tak samozrejme by mali Palmare. Áno. Takže oni dobre už plánovali, ale na schvál to urobili, že neprišli. Nás to nechali vyťažiť. Neviem, že čo sú, ale už toto je sprítomnené 15 minút pred pojednávaním o zahraničnej ceste. A ešte navyše, že sa len pripravuje na zahraničnú cestu. Čiže my sme museli poodročovať pojednávania, zvyšujú sa náklady, lebo máme disciplinárne konanie a teraz kvôli tomu aj odročené sú pojednávania a ona neprišla. A čo ešte som chcel povedať? Ale čo ja zaráža? Prečo 15. február? Lebo oni vedia, že 15. februára my sme uspeli na tom súde, do Luxemburgu ideme, 15. 16. Že prečo práve 15. 16. Lebo oni vedia, že my vždy chodíme na disciplinárne pojednávania, to filmovať a všetko. No, ja by to necítil, lebo 15. musíme byť v Luxemburgu už ako, Tak ako aj to môže byť zamerané, tak môže byť to aj náhoda, aj zámer, neviem to posúdiť. Že povedala, lebo ona sa mňa bojí Švecov, lebo pred mnou utekajú, neviem rok chytiť nikde. No veď, ale však vidíte, že ona sa bojí. Urbančík tu bol teraz a dokonca aj na ňo vypísané teraz pracovné miesto na Urbančíka. A viete, zase to je ten fiktívny podvod, lebo on je v dočasnej štátnej službe podľa všetkého, čo som teraz sa dozvedel. A už je na stránke Najvyššieho súdu, teraz je napísané výberové konanie na šéfa tlačového a tak ďalej, do stálej štátnej služby. Čiže to je podľa mňa to. A zase idú jedného z jedného vyberať? Asi bude. Jedného z jedného. Ten, čo bol doteraz, presne, lebo podmienka výberového konania bude, že už musí byť zamestnanie štátnej správy. Ako hovorca. Externý sa nebude odkrývať. Idem to našledovať, ešte zatiaľ iba noci som to videl na stránke. A to vidíte všetko
zvyšuje dôveryhodnosť justície. A títo mainstreamoví všetci to takto budú uverejňovať. Ale neuverejnia nič, že neprišla to na betón. Ani jeden neuverejní z nich, že za 15 minút pred pojednávaním sa ospravedlnila zo zahraničnej cesty. Veď som chodil na zahraničné cesty. A príprava ešte príprava. Takže iba 15 minút pred pojednávaním pani Šveca zistila, že sa musí pripraviť. Nevedela predtým. Ona pôjde na služobku o týždeň a už sa pripravuje týždeň. Takže možno, že už bola na ceste sem, lebo kde ona býva? Možno na ceste sem bola a zavolá jej telefón, musíš ísť na služobnú cestu. Tak musím sa ospravedlniť. Tak asi ale sa vrátila. Možno, že už na tom tak zle, že zahraničie pokladá pezinok. No. Vy ste povedali, Ja stále tvrdím, že pokiaľ raz sudca sa dá na cestu, že počúva politikov a robí podľa želania politikov, nemôže ináč skončiť. Len na psychiatrii. Nemôže ináč skončiť, lebo jednoducho dostáva sa do vnútornej schizofrenie, lebo sudcovské ja mu hovorí, že je nezávislý a druhé ja mu hovorí, že musím počúvať politikov, lebo nebudem vo funkcii. Všetci novinári pôjde. Ona má... Lebo nechcú písať. Všetci novinári ušli, pretože nechcú písať tú závažnú vec, že pani Švecová sa ospravedlnila 15 minút pred začaním pojednávania. Toto nechcú zverejniť. Ja som zverejniť, kto to zverejní. Či to teatri zverejní. Ďalšia vec, či zverejnia to, že ako zvyšuje dôveryhodnosť justície, keď zmarila pojednávanie. Môžeme na ďalšie? Čiže to je to otočené na preku. Áno, dobre. Takže takto to ide na disciplinárnom pojednávaní. Pani Švecová kryje. Pani Švecová ešte kryje. Nezabrali Lex Taurem, alebo príliš nezabral. Schováva sa jak potka. Lebo asi bude odročované na 3. hodinu. Možno zapisnicu berú, no. Takže takto, no. Lebo 11. teraz bude to posledné ďalšie. Takže Mersi Matinko, je čo neuveriteľné. To je neuveriteľné. Jak tá Ježibaba Švecová. A počkaj. Ale že 15 minút sa dozvie pred pojednávaním, že ide na zahraničnú cestu. No to je blbosť. To ju zavolal, čo sa tu deje? Najväčšia pravdepodobnosť je to, čo tvrdí pán Harabín, že ona má naozaj také ťažké psychické problémy. A počkaj, keď teraz, že ona sa hovorí, že sa tam skontaktovala s Osiskou za účelom... Ona zmluvu podpísala, nikto nevie, aká je, nechcú zverejniť. Ale hlavne hovorí, že tam za účelom komunikácie. Zlepšenie komunikácie. Asi chce konkurovať našim videám. Ona podpísala... Komunikovať chce nejak, aby... Ona podpísala zmluvu so tajnou službou o spolupráci. Ale nevieme, čo tam je tej predmetej dohody. No tak on hovorí, že ohľadom komunikácie. Áno, tak on si to srandu robí. Údaj, áno, komunikácia. To treba zistiť, o čom je dohoda s tajnou s Osiskou a pani Švecovou. Áno. A ona koľko má už rokov? Má už 60? 65, ona má byť odvolaná Kiskom už. No, tak ona Kiska asi, už viem, prečo preťahuje. Lebo má predložiť a Kiska... Ona ju bude preťahovať, až pokiaľ nebude odvolaná. Áno, on ju má odvolať, na jeseň povedal, že je odvolá, ani stále nie je odvolaná. Takže Lebo ona mala končiť 65 rokov, ona mala skončiť o funkcii. Tak ona si vie, že už bude odvolaná, takže... Nikdy nepríde. Nikdy nepríde, pretože ju bude naťahovať. Tak som povedal, že ona do tej bude naťahovať, lebo čím dlhšie tam toto robí, tie disciplinárky, tak tým dlhšie ho nechávajú vo funkcii. Každý normálne prišiel, aby to zaspäť, zastavil a tak ďalej. No, takže... A teraz médiá idú sa živiť, zase disciplinárka, vieš, lebo majú o čom písať sa to. A vždy ti znižujú, tak o mňa hovoria podvodník vo voľbách, hej, čo som. Neukázal sa, že je podvod, lebo to bolo v verejnom záujme. Generálna prokuratúra napísala, hej, že nemohol to byť podvod, hej. A všade ma píšu podvodník vo voľbách, aby ti znižovali kredit, hej. Tak ako o ňom píšu, stíhaný sudca disciplinárne. A už nikto nevie prečo, za čo, už toľko tých disciplinárok je. A nie jedna nie je úspešná, ale vždy to budú živiť, vieš. Či Ares TV a či teatri zverejní túto informáciu, že sudkyňa Švecová iba 15 minút pred začatím pojednávania sa ospravedlnila. Tak som zvedal, či to bude na teatri. To mohol si kto zavolať. Ona možno, že to mohol si kto zavolať, vieš, lebo tak by neprišla, aby dostala rovno pokutu. A tu niekto zavolá, nikto nevie, či to naozaj není, nikto to nevidí, iba že sa ospravedlnila. 15 minút pred.
pred pojednávaním, ktoré je plánované 3 mesiace, 4 Uvidíme, mesiace. či mainstream média či toto bude zverejnené. Takže, Dobre. takže tak. No to je niečo neuveriteľné. Proste. Či ona to takto neťahá a čaká, kým bude odvolaná, alebo jej povedali, pani Švecová, ťahajte to a... Čím dlhšie to bude ťahať, tým bude dlhšie predseda Najvyššieho súdu. Áno. Veď však pán Kiska povedal, že všetkých 65 ročných bude odvolávať. A ona mala v júli 65. No ale za to, že robí túto politickú jurisdikciu, tak ju nechajú. Lebo si zoberte, jedna zásada platí. Čím hlubší minister, tým lepší člen vlády. Presne tak. Čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. No, takže... To je priama úmera. Takže To je priama úmera. Takže tu vyzerá, že pokiaľ ona to bude naťahovať, dovtedy bude súdkyňa. Ak sa aj naťahovať, súdkyňa nebude. No veď to je to zvyšovanie dôveryhodnosti. A uvidíme, či prestitúti niečo napíšu. No. Dovidenia. No. Napíšete, že takto zvyšuje pani Švecová dôveryhodnosť. Ale dobre, čo hovoríte na to rozhodnutie? Na celé to, čo dnes udialo? Ale čo vy poviete, že 15 minút... Ja som zvedavý, či napíšete, že ako pani Švecová zvyšuje dôveryhodnosť justície. Keď my sme museli 5 pojednávaní poodročovať a ona povie 15 minút pred pojednávaním, že pripravuje sa na zahraničnú služobnú cestu. Tak toto ste videli? Veď ako toto je dačo nenormálne. Že pripravuje sa. Veď o zahraničnej ceste ona musí vedieť 3 až 6 mesiacov dopredu. Keby ešte napísala, hej, že jej prišlo nevoľno, tak to by ešte mohol preskúmavať predseda Senátu, že ako musí byť správa od lekára, ale ona sa ide pripravovať. Viete, to je asi v zmysle tých zásad, čím hlubší minister, tým lepší člen vlády. Alebo čím hlubší sudca, tým lepší predseda súdu. Som zvedavý, či skutočne napíšete, že ako zvyšuje dôveryhodnosť pani Švecová. Pán doktor, môžeme sa opýtať ešte na inú vec. No. Blížia sa voľby do súdnej rady. Zvažujete kandidatúru? Pozrite, súdna rada je tak sprofanovaná politicky, pretože keď z 10 sudcov 9 sudcov volilo skrachovaného politika do Luxemburgu, tak čo vám mám povedať? Veď v konfrontácii sudca a Prochádzka z 10 hlasov dostal Prochádzka 9 sudcovských. Pritom politici dopredu avizovali, že chcú Prochádzku v súdnej rade. A títo sudcovia na pokyn politikov. Lebo keby z tých 10 hlasov dostal Prochádzka 9 nesudcovských, to by som ešte bral, lebo politici majú. Ale v akom stave je justícia a vôbec súdna rada? Takže budete kandidovať? Takže preto nebudete? Pozrite sa. Ak vás To je ešte otázka predčasná. Nič nevylučujem, ale tu systémovo treba zmeniť celú súdnu radu. Lebo ani nové zloženie súdnej rady, keď tam prídu takíto juristuti, ktorí budú počúvať politikov, tak pochovajú a už ju pochovali A ani o tom nepíšete, ako sa znižuje dôveryhodnosť justície, keď súdna rada zvolila skrachovaného politika. Ani o tom ste nepísali. A nepíšete ani o tom, že Švecová znižuje dôveryhodnosť, lebo uzatvára zmluvu so šéfom tajnej služby. Veď tu ide o vaše právo na sudcu nezávislého, nie na sudcu a predsedu súdu riadeného tajnou službou. Veď to Himmler s Hitlerom nedonútili predsedu nemeckého súdu, aby sa predseda nemeckého súdu stretol s Himmlerom, so šéfom tajnej služby a uzatváral zmluvu o spolupráci. Veď súdnictvo musí byť nielen nezávislé, ale sa aj musí javiť nezávislé. Tak ako sa vám javí, keď Švecová sa stretne so šéfom tajnej služby? O to, že ju riadi pán Kaliňák, je človek z prostredia mafie blízkej. Že vám to minister nevedel, keď ste s ním sedeli vo vláde? Nevedel som to ako. Skadiaľ som to mal vedieť. Už vtedy Skadiaľ. sa písalo o jeho pozadí. Ja som sa nezaujímal o pána Kaliňáka. No a až potom som zistil, že si poprijímal edikty a nariadenia o podriadení
policajnej služby a hneď som to dal do rozsudku, keď som to zistil. Takže uvidíme, koľko z toho, čo ste tu povedali, oni zverejnia. No tak uvidíme. To uvidíme, a keď či nezverejnia, ja zverejním všetko. Takže my to zverejníme všetko. Takže, či sa zvyšuje dôveryhodnosť. Hej, veď to je ako či zverejnia, šéf tajnej služby riadi predsedu najvyššieho súdu. A či zverejnia, že 15 minút pred začatím pojednávania sa pani Švecová ospravedlnila. Toto sme zvedaví, či to zverejnia. Toto sme zvedaví. A či zverejnia, že koľko zmarila tým pádom pojednávaní, čo kolegovia museli odročiť. Koľko. No veď však ako ťažké kauzy a náklady a tak ďalej. Hej, táto osoba. Na budúce ďalšie. Idem. Takže budeme. Dobre, ďaká pán doktor. Ďaká. Hej, dovidenia. Dovidenia. Takže toto je doktor Harabín, ešte takto, doktor Harabín je špička slovenskej jurisprudencie. Ďakujeme za vašu prácu. Ďakujem. Dovidenia. Uvidíte teraz na sebe, ak prídete. Keby bola, zavolajte nám, keby ste videli. Takže toto bol doktor Štefan Harabín, naša pýcha slovenskej, aby som povedal aj československej jurisprudencii. Takže tak.